Ahojte, teraz vám prečítam ďalšie skutočné príbehy od ľudí o úspešnom používaní vizualizácie zákonu priťažlivosti, manifestácie, ovplyvňovania reality. Ako to nazývate, je úplne jedno. Tie e-maily, ktoré vám teraz prečítam, ja som ešte nečítal, takže poďme na to spolu. Ahoj, ja mám taký čerstvý príbeh. Môj partner si stanovil budžet na topánky 50 eur. Samozrejme znechutený chlap z nakupovania si aj našiel akciové topánky v jeho veľkosti dokonca za 40 eur. Potešený, že ešte ušetril 10 eur. No neskôr v Tesku hľadal po vreckách všade tých 10 eur. Dokonca si našiel hneď aj číslo do predane, kde topánky kúpil a volal tam, či nezabudol na výdavok alebo mu tam niekde nevypadlo 10 eur. No už ale samozrejme nie, keďže s vesmírom sa neradno zahrávať, topanky ho stáli toľko, ako si na začiatku povedal. Správne. <laughs> Je dobré vedieť presne definovať vaše želania. Dobrý deň, pán Michal. Posielam vám môj príbeh o úspešnej manifestácii. Priznám sa, vtedy som ešte nevedela, že niečo také môže existovať a už vôbec nie fungovať. Teda takto. Moje detstvo a prázdniny boli vždy späté aj s prírodou keď sme chodili na hríby, čučoriedky alebo sa sánkovali z veľkého kopca. Prírodu som si moc oblúbila a nevedela som si predstavy oddych, relax mimo nej. Vydala som sa do väčšieho mesta, 120 km od môjho rodiska. Do prírody som mala ďaleko, chýbala. Ostala iba v mojich myšlienkach. Sedávala som na malom balkóne a vždy som si predstavovala, že mám malý domček s lavičkou a sadom. Kúsok trávy, kde môžem sedieť len tak a relaxovať. Predstavovala som si, že ak zostarnem, budem mať sad, kde sa budem prechádzať a spomínanú lavičku, kde budem tráviť letné večere. Moje predstavy sa stali každodennými, boli ako na pokračovanie alebo niečo také. Po 11 rokoch prišlo ťažké obdobie a rozviedli nás. Vrátila som sa do môjho rodiska, do ešte menšieho bytíku na sídlisku. Moje predstavy pokračovali a ja som opäť sedávala na malom balkóniku so svojimi snami. Po piatich rokoch som nečakane spoznala muža, zamilovali sme sa jeden do druhého a zakrátko sme prehodnotili aj naše životy. Ponúkol mi bývať u neho. Keď som ho prvýkrát na navštívila, ostala som nemo stáť. Predo mnou bol sad z mojich snov, krásne zelená tráva a pod orechom moja lavička. Tu oddychujem, tu triedím svoje myšlienky a musím dodať, že som šťastná. Ten kúsok prírody mi dodáva energiu. Dnes viem, že som si to vysnívala. S pozdravom. Krásne. Ahoj, dostala som sa k tvojim videám absolútno náhodou. Pamätám si ťa ešte pred dlhými rokmi na jednom komunitnom portáli, kde si rozprával o veciach ako dnes a aj neskutočnou inšpiráciou tvoj úspech a že sa ti to všetko podarilo. Že to bol birc. Gratulujem ti a teším sa z toho. Čo sa mňa týka, mám skúsenosti s vizualizáciou tiež svojho priateľa som si predstavovala a každý večer mu posielala veľa lásky, aj keď som nevedela, kto to je správne. Vedela som, že sa blíži a bola som z toho šťastná. Sme spolu už 10 mesiacov za ten čas sa stali zvláštne veci. Moja práca bola veľmi psychicky a fyzicky vyčerpávajúca a dnes mi ľudia neveria, čo všetko som robila, ale o to už je jedno, a ja o tom viem. A tak som chcela novú prácu, kde sa nenadriem. Dokonca som si do podpisu v maili písala, že som projektová manažerka. Chcela som pracovať v energetike, učiť sa a napredovať. Tak ma aj pri, prijali na pozíciu projektovej manažerky v energetike a splnilo sa, čo som chcela. Nenadrela som sa, konkrétne som nerobila skoro nič. Celé dni som spomínala na svoju bývalú prácu a či som urobila dobré, že som odišla. Spomínala som na to, kam ma to ťahalo a to na pozíciu, na ktorú nemám školu a vedomosti. Pozerala som si školy, ktoré som mala absolvovať a kurzy. Svedomím, že viac nechcem pracovať v súčasnej firme, som poslala e-mail riaditeľovi projekčnej firmy v znení, že síce nie som projektant, ale veľmi by som chcela byť a budem makať. Vzali ma. Bolo to ako zázrak. Mimo môjho vzdelania a skúsenosti mi vza ma vzali na pozíciu, ktorej som si myslela, že nikdy mať nebudem. No ale čo sa stalo, teraz som tam. Je ťažké si priznať, že asi nie všetky sny sú tie správne. Hľadám nový smer, čo som ale chcela povedať je, že vizualizácia naozaj funguje, ale odporúčam sa predtým ponoriť hlboko do svojho vnútra a zistiť, čo naozaj chceme od seba a od života a neprísť si veci v zlej emócii. Hm. Čítam ďalšie. Ahoj, manifestujem 3 roky. Za tie 3 roky sa mi podarilo vysťahovať svokru. Áno, <sík> vysťahovať svokru. Nemohli sme ju dostať do jej domu. A tak v zúfalstve som začala manifestovať. Asi pol roka na to, ako som si predstavovala, ako jej odnášam veci, boom, svokra sa sťahuje. Dôvodom bol predaj hradu, na ktorom pracovala a strata jej funkcie z a pozor, jeden jediný deň sa stiahovala a ja som náhodou bola doma a poprosila ma, či by som jej nepomohla nosiť veci. A ja som sa naraz hrozne začala smia, pretože som si uvedomila, že jej nosím do auta jej veci presne tak isto, ako som si to pred pol rokom predstavovala v mysli. Ďalšia jej manifestácia. Kúpiť auto. Chcela som auto, aby malo pekný interiér. Chcela som svetlú kožu a BMW jednotku. Po roku mám BMW jednotku v svetlej koži. Bola to super? Náhoda. Je toho veľa, čo, som, čo sa mi denne darí od parkovania po výhru v zlatej rybke, no to bola tiež sranda. Kupujem si športku a pani, ktorá mi predávala tiket, mi hovorí, že ona nikdy nevyhráva. A ja jej hovorím, že ja naopak vyhrávam vždy. Kúpila som si k tomu aj Los, zlatú rybku a bum, oba výherné, 500 kč a 463 kč. Naozaj vyhrávam vždy. Teraz manifestujem bábetko. Drž palce, mote zdravím a mám rada tvoju prácu. Nech sa ti darí a buď šťastný. <gry> Ďakujem. Ďalší príbeh. Ahoj, moja manifestácia bola veľmi krátka a výstižná. Len tak zo srandy som si napísala, že chcem zarábať 20 eur na hodinu a mať pritom ľahkú prácu, keďže som bola na materskej dovolenke, ale v tom čase som už zamestnaná na mestskom úrade. Veľmi som sa o týždeň potešila telefonátu, že ma potrebujú na miesto, kvôli tomu, že si kolegyňa zlomila ruku. Aby si ma rozumel, nepotešila som sa, že má zlomenú ruku, ale že ma na to miesto súrne potrebujú. A najkrajšie na tom je, že dnes zarábam nie 20 eur na hodinu, koľko chcela, ale 30 eur na hodinu. A mám neskutočne dobrú a ľahkú prácu, popri ktorej sa bez námahy dokážem postarať o mojich dvoch drobcov, ktorých nadovšetko milujem. Kolegyňa sa už do tejto práce nemôže vrátiť, pretože autičko nemá automatiku. PS pracujem ako upratovačka v telocvični. Sadnem si do autička, autičko pozametá, potom autičko za mňa umie dlášku, potom skontrolujem všetky šatne, WC a o 7 ráno som opäť doma. Telocvičňa sa nachádza 5 minút od nášho nádherného veľkého domčeka, ktorý pripomína domček z rozprávky. Manžel je doma od 17. do 8. do rána, takže máme ešte čas na seba. Ďalší príbeh. Ahoj Michale, ráda by sa podelila o svoje skúšenosti z manifestácií. Mne sa deje to, že si manifestujú vieci, ale tí vieci sa zhmotní lidem v blízkosti mého okolí. První manifestácie byla získaná částka 1,2 milióna korun do platej hypotéky. Za pár týdnu mi volá mamka, že Segra vyhrala přesne túto částku. Takže dúfam, že ti udali. <laughs> Ďalší manifestácie byla na X3. O pár miesícu pozdej sem miela navštíviť moju rodinu, švagrovi pšet dome stala X3, hneď mi nabídl a sa skúsim s ní projeť, nemohla aj sem tomu vôbec viežiť. A tak ale bych mohla ešte pokračovať, přijde mi to hodne úsmievný, je nevím, co ešte musím vyladiť, aby sa manifestácia zhmotňovala přímo mne. PS ne, že bych jí to samozrejme nepšala. Stáva sa toto i niekomu inému, poznám veľmi veľa príbehov, Kedy si niekto niečo manifestuje, alebo snaží sa teda zmanifestovať, vizualizuje, chce to previesť do svojej reality a ono sa to presne stane niekomu, koho pozná, kamarátovi, kolegyni, niekomu z rodiny a tých chýb, ktoré ľudia robia je naozaj veľa. Ja som práve preto to vytvoril kompletný videokurs manifestácie, do ktorého po zakúpení dostanete prístup ku 6 hodinám obsahu a obsah stále rozširujem. Dostávate ešte 5 bonusov zadarmo. Videokurs manifestácie, ktorý vás naučí kompletne všetko, čo máte vo svojom živote zmeniť a čo máte robiť preto, aby sa menila vaša realita, nájdete pre seba na webe michaldrienik.sk. Tam sa vyvarujete všetkým chybám a naučíte sa manifestovať. Ahoj, chcem ti napísať môj príbeh, čo sa zmenilo v mojom živote vďaka tebe, tvojim knihám a videám, ktoré pravidelne sledujem. Začalo to zdravím, pretože som ho mal dosť slabšie, na rozdiel od stavu, aký mám teraz. Mám silnú imunitu a nikdy nie som chorý, len fakt raz za čas. Ďalej to bola zmena práce, z ktorej som dodnes, ale tiež sa chystám na ďalšiu zmenu, pretože sa v nej už nudím. Takže zdravie a práca by boli môj, no, najväčší sen, ktorý sa mi splnil, bolo vlastne bývanie bez hypotéky, ktoré sa mi proste podarilo, aj keď veľmi obťažne, ale ono to vyšlo krásne bývanie bez hypotéky. Po tomto som si povedal, že dokážem všetko. Nasledovalo auto, to som už tak neprežíval, pretože nie je to moje vysnené auto, ale potreboval som ho k fungovaniu. No a ako čas išiel, zabudol som aj na celý systém manifestácie a žitia so samým sebou. Všetko som bral ako samozrejmosť a objavili sa psychické problémy, ktoré boli dosť ťažké. V tom som začal sledovať teba. Nejako náhodou som sa k tebe dostal a psychika je fajn, no stále na nej treba pracovať. Odkedy ťa sledujem, tak som si manifestoval v mojom hobby, ktoré robím popri práci, veľa zákazníkov, psychickú odolnosť, zdravý životný štýl a neváham pokračovať. Na pláne je nová práca. Niekedy ma život pozastaví, aby som všetko nebral, samozrejme, a keď to človek pochopí aj vďačný, opäť sa mu začne dáriť. Tak asi toľko k môjmu príbehu. Veľmi pekne ďakujem za to, čo robíš. Ahoj, Michal, sledujem ťa už dlho. V podstate každý večer zaspám v prítomnosti tvojho hlasu. Počúvajte moje afirmácie počas zaspávania, čo? Znie to možno divne, ale inklinujem k tvojim meditáciám. Zároveň ti za ne patrí moja vďaka. Chcem sa podeliť o môj splnený sen. Keď som bola mladá, asi niečo okolo 20 rokov, strašne sa mi páčil Marek Vasut. Neviem, kto to je, vyhádam, viete niekto. Všade, všade som kvákala o tom, že raz bude mať presne takého muža, ako je on. Snívala som o ňom starší, bez vlasov, strnisko, charizma. Presne som si ho predstavovala. Prešli roky... A ja som sa vydala. Som vydatá 7 rokov a pred časom som si s veľkým prekvapením uvedomila, že ty kokos, veď môj muž je ako Marek Vasud pred 15 rokmi. Úplná kópia a pripomenul sa mi môj dávny sen. Paradička táto manifestácia. Splnili sa mi aj iné sny. Okrem iného som si vysnívala prácu, chcela som byť riaditeľka škôlky. Do funkcie som sa dostala do 32 rokov. Nebolo to ani šťastie, ani náhoda. Bol to manifest, jak svinia. Plním si aj malé sny, niekedy vedome, niekedy nevedome. Proste snívam, vizualizujem a naraz bimbám. Je to tam, nikdy neviem, ako a kedy sa to stane. Ale verím, že všetko, čo k nám má prísť, príde v správny čas. Moj môj život sa obrátil na práve po absolvovaní tvojho kurzu manifestácie. Som grafická dizajnerka a donedávna som robila len veci pre druhé firmy. Myslel som, že to ma naplňa a robí radosť. Možno to tak aj pár rokov bolo. No odkedy ťa sledujem, mal som v hlave chrobáka. Či je to tá správna cesta? Veď napriek tomu, že pracujem z domu, určite si čas podľa seba. Je to splnenie snov, iným nie moje. Ale nevedela som si predstaviť, čo iné by som mohla robiť. Ono sa to vytvorilo samé. Nešťastnou náhodou po náhlom odchode strýka zostal po ňom osamotený jeden psík. Ja som vždy hovorila, nechcem sa, nikdy nechcem sa, sú to starosti a chlpy a nemám na to čas. Teraz mi je to až vtipné, to nikdy, ako sa to pekne totálne otočilo. No tak chvíľu som sa o toho psíka starala, až sa stalo, že sa naše duše spojili a úplne sme sa do seba zalúbili, tak som si ho zobrala k sebe a bolo to asi to najlepšie, čo som kedy mohla spraviť. Okrem tej lásky, čo sa nedá opísať, si tak jedného dňa sedím, pracujem za PLC a z ničoho nič mi príde do hlavy myšlienka bavky. A za ňou ďalšie myšlienky. Vlastné výrobky pre psíkov. Tak som začala tvoriť logo, navrhovať vzory a dizajny výrobkov a po pár mesiacoch mám vlastnú značku a web, ktorý postupne začínam rozbiehať. Budovanie vlastnej značky je síce drina, ale oveľa väčšia radosť a naplnenie, ako to robiť pre druhých. Samozrejme vesmír to zariadil tak, že dlhodobí klienti ma podrazili, ukončili spoluprácu alebo som bola nútená ju ukončiť ja. Inak by som sa k práci na vlastnom projekte nedokopala, keďže pre iných som mákala väčšiu časť dňa. Teraz mi to všetko dáva zmysel. Od prejdenia kurzom sa mi zlepšilo aj zdravie a klesla hmotnosť, lebo som pridala ranné prechádzky každý deň aspoň hodinu. Aj vďaka psíkovi, jogu a cvičenie začal som lepšie jesť a viac sa lúbiť. Som celkovo kľudnejšia, lebo meditujem. Napojila som sa na môjho aniela, viac vnímam to duchovná, som celkovo viac na Bytos, ono vlastne stačí požiadať a byť vďačný. Som rád, že mnohí neriešite z videokurzu manifestácie len manifestáciu, ale aj tipy a rady do toho, ako žiť zdravšie, lepšie, plnohodnotnejšie. Mala som obrovský strach z výšok, už na druhom stupienku na rebriku sa mi klepali kolona a bolo mi zle, ale život chcel, aby som sa toho zbavila. Tak mi poslal zákazku, pri ktorej som musela byť zavesená v klietke na žeriave v 22-metrovej výške. Vďaka tvojim meditáciám a afirmáciám, som to zvládla bravúrne. Nemala som vôbec strach, zbavila sa ho vďaka nastaveniu mysle. Dokonca som sa bála menej ako kolega, ktorý tvrdil, že strach zvyšok nemá. Okrem iného som si vizualizovala nádhernú kuchyňu a zariadenie bývania. Teraz vizualizujem vlastnú chatu, tak drž palce, aby som ti o rok napísala, ako si ju staviame alebo rekonštruujeme. Ja vám teraz poviem môj príbeh nedávny, ako som si zmanifestoval rozhovor pre Starting Up. Úplne v skratke. Išli sme lietadlom niekde do nejakej destinácie s manželkou a večer predtým, než sme išli do lietadla, si hovorím, že hm, čo by som si zmanifestoval. Mňa nebaví lietať lietadlom, trošku sa toho aj bojím, bojí bude let trvať zhruba 5 hodín, nehrám hry, nerobím nič, proste je tam hluk, není mi tam príjemne. Tak si hovorím, že zmanifestujem si nejaký rozhovor do nejakého spravodajského média, kde sa so mnou spravia rozhovor v podobe článku, že sa to potom spíše do článku. Za tým si hovorím, asi to nie je ani možné, pretože ja verejne celkom kýdam na médiá, hovorím, nech ľudia vyhadzujú televíziu z okna, nech nečítajú správy, jednoducho nech neplnia svoju mysel nejakými správami zbytočnými. No, takže na druhý deň sme išli do lietadla, a ja som z toho 5 hodinového letu asi 2 alebo 3 hodiny non-stop vizualizoval, ako mi píše buď refresher.sk alebo startedup.sk. Vybral som si proste tieto médiá, lebo sú väčšie, sú nejaké vplyvné a dal som si to ako cieľ na vizualizáciu. Non-stop som si predstavil, ako mi bliká od nich správa alebo od nejakého redaktora, ako to tam čítam a príjmam pozvanie na rozhovor o manifestácii, sile myslenia, o tom, ako žiť inak. Leteli sme lietadlom, vizualizoval som, no poslednú hodinu som už na to samozrejme kašla, už to bolo veľa, už som nevládal toľko vizualizovať, pretože správna vizualizácia, taká riadna, keď niečo chcete fakt rýchlo zmanifestovať, proste zaberie veľa energie. Lietadla, zapol som si internet na mobile, respektive pripol som internet do siete, išli sme po kufre, išiel som po auto, čo sme tam mali zarezervované a ak sme čakali zatiaľ na auto, tak som si pozeral správy, čo mi ľudia písali, pretože mi píšete strašne veľa správ a na Instagram som mal asi nejakých 3 alebo 7 nových žiadostí. Otvoril som to, popozeral a jedna z toho, z tých žiadostí bola redaktorka zo Starty Dab, že mám zaujímavú tvorbu, zaujímavý profil a že či by som prijal rozhovor pre ich portál, že by sa potom uverejnil článok so mnou. No takže Rozhovor máme za sebou a článok je v spracovaní. Vidíte, koľko to trvalo. Večer predtým som si dal nejaký zámer, čo budem vizualizovať, potom som to vizualizoval správne, poriadne, podľa toho, ako má tá technika vyzerať v lietadle a ono sa to stalo. <laughs> článok ešte nie je vonku, pretože rozhovor sme mali asi 3 dní dozadu, takže keď to bude, dám o tom vedieť sem na mojom YouTube. Ďakujem vám za pozretie tohto videa. Všetky moje knihy, ktoré som vydal, napísal pre vás a posunú vás vo vašom osobnostnom a duchovnom raste a rozvoji ďalej ukážu vám, ako žiť lepšie, jednoduchšie, krajšie, viacej naplnený, pomôžu vás zbaviť sa negatívnych myšlienok a vnímať situácie, ktoré vás stresujú inak a používať silu vášho myslenia. Nájdete na webe michaldrienik.sk Knihy sú už aj ako e-booky pre tých, čo radí cestujete a čítate v tablete, v telefone. Sú už aj audioverzie, ktoré som nahral ja mojim ľubozvučným hlasom a tlačené knihy, samozrejme je tam odkaz na goodvibes.sk, kde nájdete tlačené knihy všetky, ktoré som vydal. aj vy chcete za pomerne veľmi nízku cenu dostať veľmi veľa hodnoty do vašho života, odporúčam vám všetky moje knihy úprimne a nie iba preto, že som ich napísal, ale preto, pretože v tých knihách je naozaj veľmi veľa. Na webe michaldrenik.sk Ďakujem za pozrite, majte sa krásne.